Vážení používatelia, s radosťou vám predstavujeme vlajkový produkt ekosystému U-Chain, platformu automatizovaného obchodovania U-Trading. Na platforme sú dostupní automatizovaní obchodní boti určení na spotové obchodovanie v pároch UCN, USDT a BTC USDT na rôznych kryptomenových burzách. V tomto návode vám ukážeme, ako pripojiť obchodného bota k vášmu účtu na burze BingX. Ďalším krokom po zakúpení Performance Pack je aktivácia bota. Na tento účel prejdite do dashboardu a kliknite na Aktivovať pri botovi, ktorého ste pridali. Zobrazí sa vám okno na výber burzy pre pripojenie. V našom prípade sa zameriavame na možnosť pripojenia k burze BingX a podľa toho ju aj vyberieme. Následne budete vyzvaní, aby ste si zvolili pár, v ktorom chcete, aby bot obchodoval. Vyberiete a kliknete na Ďalej. Otvorí sa okno aktivácie bota. Skopírujte IP adresu z posledného bodu. Tu budete potrebovať neskôr. Teraz je potrebné pripojiť váš burzový účet k botovi. Na to vykonajte nasledujúce kroky. Prihláste sa do svojho účtu, prejdite do svojho účtu na oficiálnej stránke BingX. Uistite sa, že váš účet na burze BingX je doplnený o sumu potrebnú na fungovanie bota. Ak prostriedky nestačia, dobiďte zostatok. Minimálna výška dobytia je uvedená vo vašom botovi. Dôležité. Pred vytvorením kľúčov si vo svojom účte nastavte dvojfaktorovú autentifikáciu. Prejdite do sekcie API Management. Správa API. Umiestnite kurzor na svoj avatar v pravom hornom rohu a v menu vyberte API Management. Na vytvorenie kľúčov vykonajte tieto kroky. V rozbaľovacom zozname vľavo vyberte Hlavný účet. Potom kliknite na Vytvoriť API. Vymyslite názov pre kľúče, napríklad U-Trading. Nastavte povolenia pre API, kľúč v sekcii Povolenia, Permissions, spotové obchodovanie, Spot Trading, čítanie, Read. Vložte potrebnú IP adresu, ktorú ste skopírovali predtým. Ďalej vás burza požiada o potvrdenie tejto akcie. Prostredníctvom 2FA budete musieť zadať kód, ktorý bol odoslaný na e-mail uvedený pri registrácii a kód v aplikácii. Potom kliknite na Potvrdiť. Zobrazí sa vám správa, že kľúče boli úspešne vytvorené Access Key a Secret Key. Obe kľúče budete potrebovať na integráciu. Skopírujte a uložte si kľúče API Key a Secret Key. Upozorňujeme, že tajný kľúč, Secret Key, je burzou zobrazený iba raz, preto je dôležité ho uchovať API. Key si vždy nájdete nižšie v sekcii Moje API kľúče, My API Key. Dôležité, nikdy sa o kľúče nedelíte s inými osobami, pretože poskytujú plný prístup k vášmu účtu. Neukladajte kľúče vo verejných repozitároch ani na otvorených webových stránkach. Ak ste kľúče stratili alebo máte podozrenie, že boli kompromitované, okamžite ich odstráňte a vytvorte nové. Vráťte sa na stránku U-Trading a vložte uložené kľúče do príslušných polí API Key do poľa API Key a Secret Key do poľa Secret Key. Potom kliknite na tlačidlo Integrovať. Hotovo. Váš bot bol úspešne aktivovaný. Zobrazí sa vám push notifikácia o tejto akcii. A v sekcii Dashboard sa teraz zobrazuje, ku ktorej burze je váš obchodný bot aktuálne pripojený. V tomto návode sme vám ukázali, ako pripojiť vášho bota na platforme U-Trading k burze BingX. Ak vám zostali nejaké otázky, vždy sa môžete obrátiť na našu zákaznícku podporu. Veľa šťastia a vysoký profit.